Ahoj, ja vás vítam pri pokračovaní ďalšej časti na náš vlastný Bucket plugin. Dnes si ukážeme podrobnejšie príkazy, ich funkcie a ďalšie rôzne veci. Ospravedlňujem sa z minulého videa. Ešte jednu poznámku chcem povedať, čo sa týka plugin IML. Tu si prosím vás dajte pozor na tieto medzierky, lebo je to dôležité. Keďže do popisu videa som dal Notepad++, v prvom videu odporúčam stiahnite si ho, nie je to žiadny vír, je to oficiálna stránka Notepadu. No, aby som už nezdržoval, ideme na pokračovanie našich príkazov. Jediné, čo som si tu dopísal, je toto, ale to je nepodstatné, to je len príznak toho, aby ste na konzoli videli, ako to funguje. No, teraz si znovu urobíme, klávesnica do angličtiny, ďalší príkaz. A môžeme si dať znovu test, na tom nezáleží. Ale tento raz si to ukážeme trošku rozvinutejšie. A hneď vysvetlím. A môžeme si dať ešte pre istotu zatiaľ, dočasne. Teraz môžeme, aby sme sa s tým nemuseli prplať. Pardon, ospravedlňujem sa za písanie, musím sa rozpísať. Sender. Importujem. A to by sme mali. Takže, týmto, čo som urobil, len som oboznámil systém, toto je dosť dôležité. Toto znamená dĺžka argumentov. Jeden argument sa označuje ako 0. Niektorí si to milia a začínajú jednotkou. To prosím vás nerobte, je to zle. Teda, aby som vysvetlil tie argumenty. Jeden argument je, keď napíšeme heal. Len to uzdraví len nás, nikoho iného napríklad. Tak my teraz, keďže to je zoznam, nie zoznam argumentov, pardon, pletiem niečo iné. A to je len o počte, dá sa povedať. A koho liečíme? Pri zoznam argumentov 1, liečíme niekoho iného a možno pri zoznam argumentov 2, keby tam bolo, tak potom by to znamenalo, že počet, koľko by sme mu asi dali tých srdiečok. Potom, if player is OP, pokiaľ je hráč OP, to nemusím vysvetľovať. Všetko sa vykoná, pokiaľ tieto podmienky sú splnené. Takže samozrejme, keď napíše test, pokiaľ je zoznam argumentov 0 a pokiaľ je OP. Dobre, len toto by som vymenil. Tak. Lebo aj obe by sa mali vykonať, aj keď tu budeme dávať zoznam argumentov s jedným počtom. No teraz, ako základ. Player set heal 20, čo je integer, dá sa povedať. A teraz player set full level 20. Týmito informáciami, keďže toto všetko sú data, a len určitý úsek sú informácie. Takže napríklad, toto je dá sa povedať taká naša krátka informácia. A teraz player set fire text 0. A na budúci si ukážeme trošku vylepšenú verziu niekedy, keď sa vrhneme na efekty hráča. A toto si prepíšeme na heal, pôjdeme do plugin IML, aby sme to nezabudli. Prosím vás, na toto nezabudnite, toto si vymeniť za ten heal. Dobre, heal. To by sme mali. A player send message. A ukážeme si tu aj farby naše. Chat color green. Teraz máme systém, že tu bude zelenou farbou napísaný text. Proste importujeme, vy to budete mať počiarknuté. Ja si to urýchlim, niektorí si to milia.
Jeden kamoš, čo pozeral toto video, sa ma spýtal, on to mal počiarknuté, ale no, to by každému snáď malo dojsť, že keď je proste to červené, tak opraviť niekde je chyba, tak proste on nevedel, s čím je chyba, tak to tak nechal, myslel, že sa nič nestane, ale bolo to zle. Teda zelená farba a toto importujete, proste nájdete na to myšou a bude import. Všetko berte z Bucketu, tu má, niekedy ja sa pýtam, aké majú importy oni, tak tu si ich môžete skontrolovať, potrebné importy, kto už tomu pochopil, alebo niekedy programoval v Java. Teraz napíšeme ešte si furt mýlim klávesnicu. A môžete dať hráčové meno. Get name. Často sa stáva, aj mne sa to stalo. A ešte môžeme dať efekt red plus. Že on napíše iba player. Potom to tam vypíše bucket kódy, dá sa povedať. Ale týmto oboznámime len jeho meno to vypíše. Ja s tým oboznámením už... No. Teraz si ukážeme ťažšiu trošku vec. Zoznam argumentov, keď bude nie zoznam argumentov. Furt si to pletiem s metodami. Ale args length rovná sa 1. A teraz čo sa stane? Teda else if. Nemýňte si to s else. Keby ste dali iba else, znamená okrajová možnosť, že nič z tohto keby neplatilo, tak sa nakoniec vždy provedie to else. Takže teraz skontrolujem jeden bucket kódik, len krátky strich. Dobre, všetko by malo byť v poriadku a teraz znovu oboznámim hráča. Teraz si dáme target player, keďže player nemôžem už znovu použiť, lebo premena je použitá na všetko, takže by to, dá sa povedať, dve premené s rovnakým menom, identifikátorom by nemali byť. Ale teraz nemôžeme dať player sender, teraz dám bucket, get player, má hráča, get server najprv, get server get player, argumenty 0. Dobre, a teraz ešte jednu možnosť ukážem, meno. Pokiaľ nechcete tu vypisovať, tak, no, ale to sa moc nepoužíva, proste stačí dať, ako som už ukázal, player get name a v tomto prípade to bude target player get name, ale teraz nebudeme nastavovať hráčovi, ale to je target player. Set full level 20 target player set heal 20 a set fire ticks. A teď som dobre, že som si snad spomenul. Pardon. Target player set fire ticks 0. Dobre, že som si spomenul, niekto nepochopil tento úsek kódu. Set fire ticks. No, možno to už niekoho napadlo. Fire ticks. Minecraft sa nepočíta v sekundách, ale tickoch. Takže keby ste tu dali 1, nebude to 1 sekunda. Toto je proste čas, ako dlho bude horať. A 20 tickov je 1 sekunda. Tak by to malo byť. A takže keby sme tu dali 20, tak bude horať 1 sekundu. Dali sme tam 100, tak bude horať 5 sekúnd. A my chceme 0, lebo no, to má rád. To je trošku násilný, tak si môže dať aspoň tú sekundu alebo pol. No, a teraz target, alebo nemusíme teraz, no, a teraz send message. A nebudem dávať farbu, uzdravil si hráča a môžeme dať target
player get name. A dobra, to by sme myslím mali. A heal, dobra, všetko by malo byť. A ja to teraz strihnem a uvidíme sa v Minecrafte. Pardon, ešte jednu vec som zabudol. Ešte samozrejme, nezabudnite to prosím vás exportovať. Export, všetko označené. A už tam nie sú erory, neviem prečo boli. No tak, teraz už bude strih. Pardon, teraz tam sa mi stal menší, dá sa povedať, fail. Lebo zistil som, ja som to dával if player is OP, tak som to musel strihnúť, hľadal som chybu a zistil som, že keď nie som OP, tak mi to niečo napísať. Ešte urobíme okrajovú možnosť, na budúci si ukážeme, že už detailne. A teraz napíšeme heal, bol si uzdravený, crazy P. A napíšeme heal, crazy P. Uzdravil si hráča crazy P. No, dúfam, že sa vám váš plugin podaril. Dúfam, že ste úspešne exportovali všetko možné. A dúfam, že sa vám aj video páčilo. Ďakujem za zhliadnutie a čaute.